Matia Bela. Budem hovoriť so študentom Ernest. Na Banskobystrickej univerzite. To pochopení trestaných lidí si spoločnosť. Ty najlepší z bežcov do Vítková, RTVS. Na Banskobystrickej univerzite Mateja Bela tento týždeň simulovali rokovania Európskeho parlamentu. Na Banskobystrickej univerzite Mateja. Tí najlepší z bežcov dostanú príležitosť zapojiť sa do maratónu v Prahe 11. júna. Z Bielušic, Katarína Vítková, RTVS. Na Banskobystrickej univerzite Mateja Bela tento týždeň simulovali rokovania Európskeho parlamentu. Študenti diskutovali o aktuálnych témach a zároveň si vyskúšali prácu europoslancov. Na akciu zavítal aj redaktor 11. júna. Z Bielušic, Katarína Vítková, RTVS. Na Banskobystrickej univerzite Mateja Bela tento týždeň simulovali rokovania Európskeho parlamentu. Študenti diskutovali o aktuálnych témach a zároveň si vyskúšali prácu europoslancov. Na akciu zavítal aj redaktor Alexander Ernest. Dobrý deň, prajem. O simulácii Európskeho parlamentu tu v Banskej Bystrici na univerzite Mateja Bela budem hovoriť so študentmi Dušanom Lukajom a Martinom Demčákom. Dobrý deň. Dobrý deň. Povedzme si teda na úvod, čo znamená simulácia Európskeho parlamentu a čo v rámci teda týchto 2 dní na podujatí môžu študenti vidieť. Tak na začiatok simulácia Európskeho parlamentu slúži na objasnenie toho, ako Európsky parlament vôbec funguje ako celok. Preto sme aj zorganizovali takéto podujatie, lebo pre základné a stredné školy je teoreticky možné niečo zorganizovať a sami to aj organizujeme, ale pre vysoké školy to bolo taká novinka, je to aj premiéra, aj pre nás aj ako organizáciu. Taktiež tu môžeme privítať aj našich priateľov z Európskeho parlamentu, akože z kancelárie Európskeho parlamentu a naši profesori, ktorí slúžia aj ako komisia, akože simulovaná komisia. Pozrime sa teraz konkrétne na ten program, ktorý sme spomenuli, simulácia parlamentu. Ako konkrétne ste študentov prerozdelili, respektíve čo bola ich úloha? Tak percentuálne sme ich prerozdelili podľa toho, ako sú frakcie v Európskom parlamente. Samozrejme na náš počet približne 100-120 študentov. Tí rokujú v jednotlivých miestnostiach, ktoré sú im prerozdelené a konkrétne sa potom stretávajú na planetárnych stretnutiach, ktoré sú zvolávané vždycky predsedom, ktorý je z našich radov. Obrátim sa teraz aj na kolegu Martina Demčáka. Pozrime sa na to teda, ako podujatie zatiaľ prebieha, aké sú možno diskusie aj medzi študentmi. Dobrý deň. Takže diskusie sú plodné. Môžeme vidieť, že sa tu tvoria aliancie, je to veľmi živé. Sami myslím, že hovorím za kolegu, sme veľmi milo prekvapení priebehom, pretože aj počas obedných prestávok alebo kuluárových debát sa nepreberajú klasické študentské reči, ale zaznievajú tu skutočne ťažké politické témy, ako máme práve v simulácii. Z toho dôvodu si myslím, že to prebieha viac ako úspešne a sme radi, že študenti sa do tohto takto ponorili. Povedzme si aj to možno, aké konkrétne témy študentov najviac zaujímajú, pokiaľ teda hovoríme aj o tých európskych témach, ktoré sú tu na programe. Jasné. Pre simuláciu sme zvolili veľmi aktuálne témy. Na programe momentálne je druhá téma, a to síce zelená dohoda. Počas včerajšieho dňa, dnešného dobedia sme rokovali o najkomplexnejšej a hádam najzávažnejšej téme dneška, čo je bezpečnosť. Tá skončila veľmi úspešne prijatím uznesenia Európskeho parlamentu o tom, že by malo byť zmenené prvotné právo a následne prijaté nariadenie, ktoré by formovalo novú dimenziu bezpečnostnej politiky Európskej únie. Dnes teda je na programe zelená dohoda a nevieme sa dočkať, myslím, že o 15. máme ďalšie plánne zasadanie, kde sa dozvieme, ako to celé dopadne. Pozrieme sa aj celkovo na tie európske témy. Prečo je možno aj dobre organizovať takéto podujatia a vysvetľovať študentom, rozprávať sa, diskutovať o tom, ako funguje napríklad aj Európsky parlament? V súčasnej dobe vidíme, že sme zaplavení skutočne morom informácií z jednej z druhej strany, častokrát nepravdivými. A toto je možno taká praktická ukážka, memento pre tých ľudí, ktorí doteraz pochybňovali, že tie inštitúcie fungujú nezávisle alebo istým smerom, zažiť na vlastnej koži, že nie je všetko také čierno-biele, ale nie je všetko také jednoduché, ako sa to môže prezentovať. Že skutočne, keď máme v Európskom parlamente kolo skoro 800 poslancov, nie je jednoduché na niečom sa uzniesť. A v našich skromných podmienkach 120 ľudí sme jeden návrh prijímali v podstate 2 dní, takže myslím, že to hovorí za všetko. Obrátim sa teraz opäť naspäť ku kolegovi Dušanovi Lukajovi. Povedzme si teda možno, aké témy sú dôležité pre študentov, aby preberali aj na školách, respektíve čo by podľa vás bolo dobré rozšíriť, pokiaľ hovoríme o vzdelávaní, o európskych témach? Tak určite to, ako funguje Európska únia ako celok, nie len ako Európsky parlament, ale trebalo by sa viacej venovať aj problematike Európskej komisie, Európskemu súdnemu dvoru alebo spôsobu fungovania šengenského priestoru ako celku, nie len v jednotlivých bodoch, ako sa možno vyučia na občianskych výchovách.
Mohli by sme si povedať aj to teda, čo študenti vedia v súčasnosti, aké máte teda vy dojmy a teda aj z toho, čo tu vidíte počas týchto 2 dní. Tak máme veľmi dobré dojmy, sme veľmi milo prekvapení, ako sa toho študenti ujali, najmä v oblasti bezpečnosti bolo fakt rokovanie cez 1,5 dňa a čo sa týka zelenej dohody, tak to tiež vidíme, takže aj síce sú v skrátenom časovom horizonte, ale fakt rokujú veľmi dobre a majú aj fakt veľmi dobré vedomosti, či už z oblasti toho právneho alebo normálneho. Toto je naozaj podujatie, ktoré dokáže tieto témy priblížiť. Podľa vás teda možno aké podujatia by ešte prípadne ďalšie mohli tieto témy rozšíriť vzdelávanie o európskych témach, respektíve čo by pre študentov pomohlo? Určite by pomohlo, aby boli častejšie simulácie, či už takto na školách, alebo priamo v Bruseli, aby sa robili častejšie zájazdy a nielen pre určitý úzky kruh študentov, či už premiantov alebo z nejakých výberových konaní, ale celkovo pre väčší objem tých študentov ako celku. O chvíľu pokračujeme, sledujte nás aj ďalej. Príjemné popoludne.